Hľadáte priestranné bývanie v tichom prostredí, no zároveň náskok od centra mesta? Predstavujeme vám dvojizbový byt na Ďurgalovej ulici v bratislavskom Novom Meste, ktorý spája komfort, priestor a skvelú lokalitu. Celková výmera bytu je viac ako 72 m², pričom ponúka praktickú dispozíciu, ktorá vytvára príjemný priestor pre každodenný život. Byt disponuje balkónom, komorou aj pivnicou, takže o úložný priestor tu rozhodne nebude núdza. Nachádza sa na 3. poschodí zrekonštruovaného tehlového domu, ktorý ponúka príjemnú atmosféru a dlhodobú kvalitu bývania. Vďaka orientácii na severovýchod a juhozápad je byt krásne presvetlený počas celého dňa a ponúka pekné výhľady na obe strany. Veľkou výhodou je aj tichá lokalita s dostatkom zelene, ktorá poskytuje pokojné bývanie mimo ruchu mesta, no zároveň máte centrum Bratislavy na dosah. Parkovanie v okolí domu je pohodlné, čo oceníte najmä v tejto vyhľadávanej časti mesta.